nám sa dialo pred pár rokmi, že príspevok na sociálnu sieť participovalo na tom 10 ľudí a keď bol akože zlý, tak ja som nevedel, že kto za to môže, lebo proste 10 ľudí na tom pracovalo. Vďaka aj AI, tak sa nám podarí, že veľká časť toho procesu sa zautomatizuje a tým pádom na tom pracujú už len 2 alebo 3 ľudia, tým pádom vedia mať väčší ownership za konečný výsledok a zároveň jedna z metód podľa mňa ako zdvihnúť profitabilitu a efektivitu organizácie aj zjednodušiť ju. Ale ten release ChatGPT 3.5 to bolo myslím, že nejaký november 22, tak v podstate od vtedy sa snažíme tým automatizovať množstvo práce a máme z toho, si myslím, že aj reálne výsledky. Že my nad tým uvažujeme rôzne KPI, že koľko napríklad robíme revenues na jedného kolegu. Nám sa za posledné 2 roky podarilo znížiť veľkosť tímu a výrazne zväčšiť revenues.